Takže čau, čau, díkom, či ja som Kristian a teraz sa vám niečo opýtam. Rozmýšľali ste nad tým už niekedy, že ako získať napríklad taký Minecraft zadarmo? Ja ešte ako tak nie, ale dneska vám ukážem, ako môžete získať Minecraft a ďalšie platené hry zdarma. Áno, zdarma. Nebudete musieť ani cen za to platiť, je to bezpečné a dopredu vám hovorím, žiadny hacker vám nehackne mobil, je to úplne bezpečné, žiadny vírus to neobsahuje, proste to sú tam len zadarmo hry, ale tu vám odporúčam, že keď majiteľa hry, napríklad ako Minecraft alebo Five Nights at Freddy's, keď chcete podporiť toho vývojára, tak si tú hru kúpte. Ale keď nie, ale keď tú hru proste len chcete mať a nezaujíma vás ten vývojár, tak si to takto urobíte, čo ja. Pôjdete ako, môžem vám ukázať, ale asi všetci viete, čo je to Minecraft, tak to nie, tak žijú pod kameňom. No, samozrejme, ten, kto má do 7 rokov, tak ten ešte nemusí žiť pod kameňom, keď nepozná Minecraft, ale som ročný. To už podľa mňa poznajú. 8 ročný a uvidel som ho u 5 ročného MacBook, čiže nič, radšej nebudem hovoriť. No aj tak to bola taká, že slabá, že nebola to bohatá rodina, čiže niečo si mám povedať. No ale kam ešte nebudem to iba rozprávať, proste mám to aj ukážem, TikTok si nevšimajte. Musíte si cez Google stiahnuť takéto, že Happy Mod, to si stiahnete. No a áno, ja som to už vyhľadala hodinu, ale vás sem, vás to portne, to vás najprv si musíte najprv stiahnuť. No prečne to mi ukázal Minecraft. No a tu si môžete aj módy dávať, čo je akože dosť dobré. Ja mám aj tak stiahnutý cez toto Brawl Stars mod, kde vám dopredu viem ukazovať, že čo, ako, što, čovo. Napríklad tuto, to vám aj môžem ukázať, vlastne ja som vám asi ani jednom videu neukazovala, čo toto je. Ešte tuto. Sme tu, toto ja mám všetký browserov, lebo akože, no by som mohol, môžem aj toto urobiť. Upgrade všetký browserov. Ja som to otvoril. Didi. A teraz mám všetky, vidíte, na 11. favori. No ale my si takto stiahneme Minecraft. Zabere to trošiny, vidíte, tu máte originál a tu máte, že YouTube je verify, last very 19. Ale my chceme normálne. Tak stačíte to zelené. Tuto. Čo ma nie, bežo to nesťahuje. Počkajte, kamoši, ja mi je posledné dobe sa s tým niečo akože stalo, ale on by sa to malo stiahovať. Áno, support. Neviem, či všetkým to musíte, ale ja to musím supportnúť. Kamoši, zase tomu to neverte, lebo títo vám len hacknú. Účet. Toto neodporúčam nikomu, lebo toto vám len hacknú, ale ja kamoši naschvál z tohto urobím video. Ja z toho naschvál urobím video, čiže to aj stiahnem a pozrieme si to. No hej, no my vidíte 500 000 ľudí to má len. Nemá to 1 milión, lebo kebyže to funguje, tak to má more celý svet asi. To je možno najhorší, že ja to neviem preskočiť. No to je veľmi smutné. No, tak. A teraz vás tu sem hodí. A budem sa vám to inštalovať. Vám by to ešte sa tuto malo hodiť. Vám by to tam malo hodiť. No, akože dosť veľa sa vám, no nie veľa, ale bude sa vám to inštalovať. Tak to zatiaľ si môžete zahrať Brawl Stars. Ako si ja teraz aj zahrajem, čiže toto je také trochu aj Brawl Starsové video, nie až také, ale kamoši, ja som zabudol, že ja som to vydal len v šortke. Ale kamoši, ja získal som Otisa, ale keď chcete vidieť, ako som ho získal, tak choďte na moje šortky a pozrite sa.
A ja idem aj robiť tento kvet. Počkaj, 10 tisíc, ja je len 1000, to som sa ozla, akože 10 tisíc. Čo? To mám len jeho normálny pin, tak ja na ňo teraz žiadny pin nemám, alebo čo? Ja mám. A tak akože tento pin to je nejaký, ja aj vlastne ten usmievam, že hahaha. No, aha, nie, sa to pôjdeme s ním, solička. Ináč hrajem túto, tento, kámo, ale jeden betu potrebujem, budem mať to, tak to dáme, tak to dáme. To bude easy, kamoši, to už teraz vidím, že ho budem, kamoši, v obsky nepušovať a budem ho mať na nejakej 20, to už teraz vidím. Kamoši, ja som len v tom fejkovom hral za Otisa, ale neviem, akože aký bude v reálnom. Fú, nejde mi Wi-Fi do ľudí. Ale nechcem prehrať. Wi-Fi? Haló? Mama? Wi-Fi? Buď dobrá, Wi-Fina? Čau, bud. Nehovor mi, že ma zabije. Ja som sa zlakol, že ma bud zabije. Vidíte, prečte pre toto? No, dal som z toho pohrba, ale zapnem si Wi-Fi. No, teraz sa mi to logine, alebo čo sa stane? Prosím ťa, nie, neser ma Wi-Fi, prosím. Čo je to? Neviem, prečo mi to vyplo. Brawl Stars. Ale keď budem na... Ale keď nebudem na prvom mieste. Ale connecting. Kokos. Čo budeš? Teraz už prestalo s tou Wi-Fi. Poď sem, patkan. Patkan. Ja som taký. Mohol ma zabiť. Pot. Na prvom ránku. No, to je no. Čo odkaz? Všetko, čo je, aký coin, neviem čo. No, všetko to je správa, neviem čo je, ale... Ale kamoš, ja mám to stopne veľko, až keď tam bude mať 5 vy... Poď sem, potkan. Ako neznáš, ma je pýta. Potkan, poď sem. Hovorím ti, že poď sem, potkan. Potkan! No ja som na to nie na neho trafil. No to je jedno, musím mať Viktor. Kamoči, ešte nemám piaté, mám druhé, ale tak musel som vám ukázať, ako som to smeral za... My name is Bum Bum, kla kla, ča ča ča, čiki čiki čiki, kla kla, ča ča ča, čiki. Dej. Piaté vin, ozvem sa, keď budem mať desiaté. Kamoči, rozhodol som sa, že to zase nebude až také veľké, toto končí. Kamoši, rozhodol som sa tak, že budú dve diele. No, dve diele. To som veľmi dobre povedal. Kamoši, proste urobím to tak, že bude ešte jeden diel s týmto pušom. A tedy otvoríme aj tento megáč. Pripravte sa, bude to dobre. Čaute.